Otec národa a vzor, tak spomínajú na zosnulého kráľa Haralda V. Nóri, ale aj štátnici z celého sveta, ktorí do Osla posielajú kondolencie. O živote a odkaze najstaršieho európskeho panovníka sme sa rozprávali s rojalistom a odborníkom na etiketu a protokol Jakubom Abrahámom. Musím povedať hneď na úvod, že napriek tomu, že král Harald mal podlomené zdravie už posledné roky naozaj značne, tak pre Norov to je obrovská strata. Tak ako keď my sme riešili, alebo my, keď Briti riešili Alžbetu II, hlavne ten jej zlý zdravotný stav a neskôr jej úmrtie, tak rovnako tak teraz prežívajú aj Nóri v Nórsku, v Osle, hlavne pred Kráľovským palácom, odchod, musím povedať, úprimne obľúbeného panovníka Haralda V. Vládol viac ako 35 rokov, nastúpil na trón nie ako mladý, ako mnohí jeho bratranci a sesternice naprieč Európou, ale bol už pomerne starší a práve to z neho urobilo takého otca národa, milovaného panovníka v dobrom aj v zlom. To sa dá naozaj povedať v Norsku, pretože prešiel si všetkými tými zlými vecami, čo sa týka histórie v Norsku a nedávnych udalostí, nepríjemných, ale aj tých príjemných, športových. Veľmi fandil športu, bol veľkým športovým fanúšikom v minulosti, jachtárom a podobne, reprezentoval svoju krajinu a zažil si v mladosti naozaj veľmi temné časy, hlavne v roku 1940 počas nacistickej okupácie. Takže naozaj bol to otec národa, milovaný panovník, o čom svedčia aj všetky tie kondolencie a kvetinové dary pred Kráľovským palácom. Áno, keď spomínate z tých mnohých vecí, napríklad aj ten šport, tak on dokonca na olympiáde reprezentoval Norsko, čo je neuveriteľné a veľmi dlho sa snažil športovať a aktívne žiť. Napriek tomu, že už mal vyšší vek, zomrel teda vo veku 89 rokov, tak on odmietol abdikovať. Ako sa vy na to pozeráte, že on vlastne povedal, že úloha kráľa to je úloha na život a vlastne až do smrti. Ako sa na to vy pozeráte? Ja osobne sa na to pozerám tak, že v jeho krvi, ja súhlasím, keď mám povedať veľmi krátko, je to tak, je to zakorenené tak v tej monarchistickej, v tom slengu, ale keď mám povedať pravdu, tak v ňom sa nezaprelo to, že on bol potomkom Eduarda VII, britského kráľa. To znamená, so súčasným kráľom ho spája priame príbuzenstvo, je to bratranec s bratrancom a ešte taká jedna veľká zaujímavosť, on bol zároveň aj v priamom následníctve britského trónu. To znamená, že je to naozaj veľmi zaujímavé, že jeho prapradedo Eduard VII bol zároveň prapradedom Karla III. Čiže to prepojenie na tú britskú monarchiu, na to, kde sa neabdikuje v tej britskej monarchii, je veľmi značné, veľmi späté a bral to naozaj tým konzervatívnejším spôsobom britským, ako sme zvyknutí. A myslím si, že tak je to v poriadku. Teraz vidíme tú priamu následnícku líniu, ako sa to hneď presunulo na jeho syna Hákona už u 8. Vieme povedať aj číslo Hákon u 8, pretože Hákon 7 bol dedo kráľa, čiže pekne postupuje tá následnícka línia. A myslím si, že nikde v republike by takéto krásne spomienky, ako teraz nenastali. Práve tá monarchia je v tom veľmi čarovná a naozaj to, že spája panovník, nie je žiadna floskula. Vidíme to aj teraz, videli sme to pri Alžbete II, vidíme to pri ďalších panovníkoch. Keď už ste spomenuli jeho následovníka trónu, korunného princa, ktorý sa teda stáva kráľom, Hákon alebo Håkon, akokoľvek to Nóri čítajú, tá výslovnosť je pre nás trošku zložitejšia, tak aký on bude kráľom? Je logické predpokladať, že bude pokračovať v otcových šľapajách, alebo sa už v minulosti voči nejakým jeho názorom vymedzil, môže byť aj niečo podľa vás iný, alebo a ako ho podľa vás Nóri príjmu? Samozrejme, že bude iný. Každý nový panovník je v niečom iný. Ako pri Karolovi III. Niečo berie tradicionálne z toho, čo mala Alžbeta II. Takisto bude niečo brať aj Hákon VIII z toho, čo mal jeho otec Harald V. Ale je to pomerne nová krv, je to stále mladý panovník, aj napriek tomu, že je to 50-tník, tak nie je to starý král. Čiže bude mať veľmi ťažké nadviazať po mimoriadne populárnom otcovi, pretože je to pravda, tam v tých priečkách popularity bol niekoľkonásobne na popredných miestach práve Harald V. ako kráľ, jeho otec. Čiže bude mať trošku zložité nadviazať na tú popularitu, pretože bol za tie 30 ročia, viac ako 30 ročia naozaj obľúbeným u národa norského. Latka je naozaj nastavená vysoko, vidíme to na tom, ako sa Nóri naozaj smutne lúčia so svojím obľúbeným kráľom a zároveň
aj nový kráľ bude musieť si získať ich dôveru, aj keď ho veľmi dobre poznajú. Možno tomu ani nepomáha trošku aj fakt, ktorý sa pretriasol v uplynulých mesiacoch, že jeho manželka, dnes už teda kráľovná Mette Merite, mala kontakt s Jeffrey Epsteinom a to naozaj nie je nič lichotivé, ale tomu sa teraz nechcem veľmi venovať. Moja posledná otázka, keby ste mali vyzdvihnúť možno nejaké najsilnejšie momenty alebo možno aj pre vás osobne nejaké silné veci, ktoré sa podarilo kráľovi Haraldovi V. za tých 35 rokov dosiahnuť, urobiť alebo povedať, čo by to bolo, ako si na ňo vy budete spomínať ako komentátor viacerých kráľovských rodín, máte tých monarchov naozaj v maličku, tak ako si vy budete pamätať na Haralda V. Viete, za neho hovorí už len to moto, ktoré si vybral a ktoré mal. Nórsko na prvom mieste, slúžim Nórsku. Alebo za Nórsko všetko. Dá sa to preložiť viacerými smermi. A ja si myslím, že on to dodržiaval absolútne do bodky, kde mohol, tam vždy bol. Na všetkých udalostiach, aj napriek jeho problémom s chodením, sa vždy zúčastňoval, nechcel alebo odmietal nejakým spôsobom zastupovanie, iba naozaj, keď to bolo vo výnimočných prípadoch, ako tieto posledné dni, keď sme videli, že už dokonca terajší král bol regentom už niekoľko dní, to znamená, že vládol de facto Nórsku na základe dohody ústavnej. To znamená, že on naozaj slúžil tomu Nórsku, bol oddaný norskému ľudu a keď to mám povedať, keď to mám uzavrieť, tak je prvým panovníkom, ktorý sa narodil v Nórsku za 570 rokov a to hovorí za všetko.